Zapni, daj sa tak, aby si takto videl. Musím sa schovať za voz, lebo to bude... Minulé mi šiapku zobral. Môžete. Môžem? Pravda. No, môžete, no, minúta je. Poďte do riti. Nikto ten najhorší, že si brucha ojebu na spodku. Ale je aspoň zem, vieš, že není asfalt, alebo čo. Malá Barcelona. Treba popozerať, čo sa z nich vlastne. Tam takú stavu. Môže byť aj zranený, alebo neviem. Vidíš, ak sa to rozbije, jeden, druhý, Tri. tretí, štvrtý, vidíš? 3 sú. Tam je jeden, A druhý, ten sa tretí. už tiež notrhá. Ty kokso toho je. Dajte reber. A vypína sa to čím? Tým istým červeným?